Podunajská cyklomagistrála je medzinárodnou cyklotrasou, ktorá vedie pozdĺž Dunaja z Rakúska cez Slovensko až do Maďarskej republiky. Cez Nitriansky kraj prechádza v dĺžke asi 80 kilometrov. Prvou zaujímavou zastávkou je prírodná národná rezervácia Číčovské mŕtve rameno. Prírodná rezervácia sa nachádza medzi Dunajom a obcov Číčov na rozlohe 134 hektárov. Mŕtve rameno je súčasťou dunajských lužných lesov a predstavuje jedinečný chránený areál s bohatou flórou a faunou. Druhou odporúčanou zastávkou je mesto Komárno, v ktorom je možné stráviť viac času, ba aj celý deň. Mesto Komárno je hraničným mestom s množstvom historických pamiatok, ale aj termálnym kúpaliskom a rôznymi možnosťami zábavy a relaxu. Zaujímavosťou je tiež nádvorie Európy, postavené v centre mesta a otvorené v roku 2000. Nádvorie je vybudované z objektov, ktoré predstavujú architektonické štýly jednotlivých európskych štátov. Jedinečnou pamiatkou v meste je zachovaný pevnostný systém, ktorý je najväčší v strednej Európe. Budovať sa začal v 16. storočí a svojmu účelu slúžil až do konca 19. storočia. Komárna cesta pokračuje od obce Iža, kde je zaujímavým zastavením bývalý rímsky tábor Kelemancia. Rímsky tábor bol súčasťou hraníc Rímskej ríše Limes Romanus. Dnes sa postupne odkrývajú základy jednotlivých budov i táborového opevnenia. Z Iže vedie cyklotrasa do Patiniec, kde sa nachádza termálne kúpalisko a wellness Patince. Wellness centrum je otvorené celoročne a ponúka vnútorné bazény, masáže, saunu a ďalšie služby, ktoré uspokoja aj najnáročnejších návštevníkov. Hneď za Patincami po pár minútach cesty nás vľavo zaujme malý vysoký tehlový komín. Ide o technickú pamiatku parnú prečerpávaciu stanicu z roku 1897. Krajina sa tu začína meniť a ponúka pekné pohľady na kopcovitý kraj na druhej strane rieky a Dunajské ostrovy. Na ďalšej zastávke v obci Moča určite netreba obísť ojedinelé etnografické múzeum, ktoré podrobne dokumentuje život a vývoj v obci za posledných vyše 100 rokov. Na ploche 5 miestností je zrekonštruovaný život obyvateľov obce v minulosti s množstvom unikátnych exponátov, ako prvou chladničkou plnenou ľadom, školskou triedou zo začiatku 20. storočia a ľudovou kuchyňou. Poslednou zastávkou podunajskej cyklomagistrály je rekreačné mesto Štúrovo s kúpeľnou atmosférou, kde v priebehu letnej sezóny trávi svoju dovolenku vyše 100 000 návštevníkov. Láka ich najmä najväčšie termálne kúpalisko na Slovensku s umelou morskou lagúnou, perličkovými bazénmi a množstvom ďalších atrakcií. Podunajská cyklomagistrála na Slovensku v Štúrove končí, kde prechodom cez most Márie Valérie pokračuje do Maďarskej republiky. Už zo Štúrova sa vyníma nádherný pohľad na baziliku v maďarskom meste Ostrihom. Ponitrianská cyklomagistrála začína a končí v meste Nitra. Meria približne 80 km a vedie cez pohorie Tríbeč. Mesto Nitra je prirodzeným centrom nitrianskeho regiónu a patrí k najstarším mestám na Slovensku. Okrem historických pamiatok ponúka široký výber rôznych oddychových aktivít. Centrum mestského života prebieha na pešej zóne a Svätoplukovom námestí s nádherným výhľadom na hrad a Horné mesto.
Oddychovou a relaxačnou zónou Nitry je Mestský park. Park sa nachádza pod hradným kopcom pri rieke Nitra. Na ploche 20 hektárov sa nachádzajú jazerá, gazdovský dvor, voliera s danielmi a muflónmi, fontána s vodníkom a detské ihriská. Prvou zastávkou na cyklotrase je obec Kolíňany s kostolíkom svätého Štefana, ktorý sa vypína nad obcov. Pochádza pôvodne z 11. storočia, o čom svedčia mnohé románske stavebné prvky vrátane veže. Ďalšou zastávkou je rekreačná oblasť pri jazere v obci Jelenec v prekrásnom prostredí pod zrúcaninou Gýmešského hradu. Jazero poskytuje možnosť rybolovu i relaxu na vodných bicykloch. Súčasťou rekreačnej oblasti je chatová osada s kempom a s ubytovaním a stravovacími možnosťami. Cyklotrasa ďalej pokračuje cez les udržiavanou cestou popod zrúcaninu hradu Gýmeš a Gaštanicu až do obce Kostoľany pod Tribečom. V tejto malebnej obci je najzaujímavejšou pamiatkou kostolík svätého Juraja, ktorého základy siahajú ešte do predrománskeho obdobia v 10. storočí. V jeho interiéri sú zreštaurované zvyšky nástenných malieb z 11. storočia. Kostol je národnou kultúrnou pamiatkou. Z Kostolian cesta pokračuje do obce Ladice. Stadiaľ sa odbočuje na Zlaté Moravce a ďalej do Topolčianok. Obec Topolčianky patrí k najnavštevovanejším miestam v Nitrianskom kraji. Za návštevu určite stojí Topolčiansky kaštiel s rozsiahlym parkom, ktorý bol letným sídlom Habsburgovcov i československých prezidentov. Navštevovaný je tiež národný žrebčín s jedinečným múzeum koní či vinárske závody s ochutnávkou vín. Prehliadku Topolčianok je možné absolvovať pešo, na bicykli alebo aj kočmi, ktoré poskytuje národný žrebčín. Za samostatnú návštevu tiež určite stojí unikátna Zubria obora, ktorá je 14 km od Topolčianok nad obcov Lovce. Opúšťame Topolčianky a pokračujeme do podhorskej obce Skýcov, ktorú preslávila najmä domáca výroba vápna. Túto zaujímavú tradíciu dnes pripomína prírodný skanzen s vápennými pecami a turistický náučný chodník Vápenný vrch. Na úpetí vrchu je umiestnená rozhľadňa, z ktorej je nádherný panoramatický výhľad na celé okolie i neďalekú zrúcaninu hradu Hrušov. K ďalším zaujímavostiam Skýcova patrí horská motokrosová dráha, na ktorej sa každoročne konajú celoslovenské preteky. Dráha je vhodná aj na cyklokros. Cyklotrasa ďalej prechádza Tribeckým pohorím až do obce Solčany, kde sa z druhej strany pohoria vracia do Nitry. Našou poslednou zastávkou je románsky kostolík svätého Michala v Drážovciach, ktorý sa už z diaľky vyníma na skalnatom úbočí. Kostolík pochádza z 12. storočia a dodnes si ponechal svoj pôvodný vzhľad. Z tohto miesta sa ponúka pekný výhľad na okolitú krajinu a dobre vidieť i mesto Nitru, kde naša cyklotrasa končí. No,